Zapperino, Cracker, vítám vás u dalšího videa z hry Brawl Stars. Dynamajka hrát dneska rozhodně nebudeme, zahráme si Shelly, keďže mám na Power 8 a já jsem ještě v životě na YouTube, si myslím, nehrál Big Game. Mám 29 tiketov, čo takto, oh, Spike, zadarmo, pohodička, Spikerinko. Otvoríme si tyto dvě četky, protože chcem dostat jeden tiket, tak nič, prosím, nech dostanem z tohto tiket, prosím. Oho, dva tikety, konečne. Čiže môžeme hrať 6 hier po 5, 5x reward, alebo dáme 10x reward a skúsime 10x reward za Shelly a Big Game. Ja som ešte nikdy nebol veľký na Big Game, to je dosť divné, už túto hra hrám mega dlho a Big Game som hral veľmi veľakrát a ešte nikdy som nebol veľký. Tak by sa hodilo, aby som niekedy bol veľký, no dobre, teda som zase malý, hrám Shelly, mám Power 8, musíme tečiť, myslím si, že Jesse je proti nám. Trošku mi to seká, pretože som na Wi-Fi, nie. Prečo som na Wi-Fi a prečo som nie na datách? Zmením to, keď to bude nutné. A tu si, ježiš, nie, nie, kámo, tak toto je mega. O, no tak tam mám mega silu tú redku. Vedel som o tom, že Jesse je tu dobrá. Musíte cvičiť do 2 minút, to ste mi písali minule. Musíte cvičiť do 2 minút, inak to nevyhráte tento Big Game. Takže my musíme fokusovať a hlavne si našetriť čo najskôr ulti. Ja som ešte netrafil, to si robí, čo si robil. Teraz musím sa nechať vyhýlovať, pretože nemôžem zdochnúť hneď na začiatku. To bude veľká škoda, keby som zdochol hneď. To je zra riadne, že to nezvládame, pretože 50 sekúnd ani má ani pod polovicu. Nemáme žiadneho tanka, máme jej Bulla, no ale tak Bull není taký, čo chceme. Chceli by sme asi niečo ako El Primo, alebo Frank, ale za Franka je náročné, keď potom hráte veľkého Franka, pretože to je blbosť. Ty vole, tak toto nemáme šancu. Dobre, prvý Big Game je prehratý, ako tak na tom môžeme vidieť. Rose je tu mega dobrá. Rose je mega dobrá, keď ho hráte ako enemy, ako ten veľký šéfko, pretože ona si hodí štít a je úplne za vodou. Na rozdiel takej, poďme do nej hlavne, ľudia, poďte do nej. Tá zultina hneď, B, nestihol som dať ultinu. Minúta 30, to za 30 sekúnd nezničíme 30% HP. Keby sme ju veľmi vyrašovali, no to nie, to už asi nič. Vyzerá tak, že prvú hru sme prehrali, ale nič sa nič nie je ešte stratené. Čáme 15 sekúnd, ona má 30%, keď ju teraz rašneme, musíme ju mega vyrašovať a hneď ničiť. Dobre, no tam hodila tú redku. Za týchto 6 sekúnd nezničíme, čiže prvá hra sme prehrali, ale aspoň, no už nič vlastne, už je úplne jedno, kedy ju zničíme, si myslím. Stále dostaneme rovnako. Podľa mňa je lepšie ničiť ju, ako tu je tú redku malo, aj keď tá turetka je úplne zbytočná, keď to aj tak nemá. 5%, ježiš, ona má stále 4% ešte, dobre, 3, poďte, 1%, boom, zničená, nie, poď, zničte ju, halo, ľudia. To si nerobte ani srandu, no až teraz. Dobre, prvá hra celkom prepadá, Čigocha vyhrala, bad luck next time, dostal som star token, poďte mi tu 180, to je celkom dosť. Som čakal, že o dosť nebudem mať, odnosíme si ostatné tieto veci. A dáme si tu Rosie, len ja sa bojím, že mám power 2 na Rosie len. Alebo dáme si Spike'a? Ako by vyzeral Spike ako veľký? Zaujímavá, ako by vyzeral Spike ako veľký, len mňa tiež. Prosím, nech som veľký, prosím. Nie som zas El Primo, bože. El Primo takto rip, takto vôbec, kámo. El Primo takto bude mega náročné proti nemu. Zas mi to trošku seka. Počka, čo? On je iba nablízko, chápete? Máme proti nemu celkom výhodu, keďže sme na diaľku, mňa stačí naháňať a... Ktorý sme mohli vyhrať. A mne to trošku seká, ja sa musím asi prehodiť na data. No Primo, on mi bude zdrhať akože. Kamu, vidíte, jak mi to seká? Ten Primo, jak sa hýbe, no mi to raz neseká, už to v pohode. Primo, prosím ťa, toto je tvoj plán, hej, že budeš, ježiš, to čo teraz spravil, nejaký tu úplne zničil. Tieto lagy ma fakt štvú, fakt ma tieto lagy štvú. Tu máš ultinu. Ľudia, teraz všetci dojmo, keď mám ultinu. Bože, čo to máme za sprostý tým? Dobre, ja som možno tupec. Ale bože, my to normálne nedokážeme, pretože on iba furt zdrhá. On je úplný trapak. Ale tak čo mám robiť, keď hrá Prima, no? Teraz nás zaulti. Očividne nie. Ja ťa nastakujem ultinu. A tak ho zaultím, že zdochne podľa mňa, pretože všetci do toho pôjdeme. A podľa mňa to bude jeho posledné, čo sa stane. Takže teraz rýchlo stakovať ultinu. OK, dosť na hovno skočil. Ultina. No poďte do neho, ľudia. Nie. Toto neviem, či vyhráme. Toto neviem, či dokážeme vyhrať. 60%. Oho, tak teraz dobre mu dávame. A dávame, dávajú oni. Toto vyzerá, že by sme mohli dať. Bude to síce len tak, ale vyzerá to, že by sme to mohli dať. Dali sme to! Minúta 48, tak to je super. Ukáž, vyhrali sme. Koľko dostaneme za minútu 48? Jak 20 dá? Ja som dal za jeden však. Dám ešte jeden Big Game. Jaj, ale neviem, či ma to hodí ako veľkého. Prosím, ja chcem byť veľký konečne, prosím. Nie. Jesse, bože, tak toto fakt nemám rád. Prečo tá hra není na mojej strane? Zase Jesse? Ja sa to proste odráža do všetkých, ona je tak OP v tomto. Vidím to na ďalšiu prehru. Prečo keď si zapnem za 10, tak oni dostanú Jesse? Prečo táto hra není na mojej strane? Tu máš ultinu. Ja to nechcem hrať. Mňa to nebaví. Veď sa na to pozrite. Aj, bože, dobre.
to zase nemáme šancu vyhrať, keďže ona má ešte 60%, to by sme museli byť fakt luckery a ona by musela dostať lag a prestať strieľať a inak to asi nevyhráme. Dobre, zničil som jej turetku. To je úplne v ryti. Ona nás tam ničí ešte predtým, ako sa jej stihneme dotknúť alebo jej niečo spraviť. Teraz musíme ísť veľmi rýchlo do nej, som ich netrafil, tak to je fajn. Nechajte sa tráfať tým bože ľudia, veď to je primitívne. Ničíme jej turetku. Ona s tým trafí niekoho. To sa odrazí do mňa. A ja som v ryti! To je prdeli, dobre. 6 sekúnd, nestihli sme to. Fakt ma to štve. Ja tu infinu už kašlem, pretože aj tak už v tomto videu budem hrať iba dve hry. To už je úplne jedno, kedy zničíme. Je mi to úplne ukradnuté, proste ani nemusíme ničiť. Jaj, dobre, trošku negativita. Musíme sa prehodiť do normálneho štýlu rozmýšľania, nie do takéhoto negatívneho. Hodíme tam ultinu a už ju zničíme, pretože ma to fakt štve. Čo tu je všetko proti mne? A ešte ani raz v živote som nebol veľký. Prečo? Prečo som ešte nebol Big Boss? Ja tam nemám keď si pozrite môj profil, tam je, že najlepší čas za Big Bossa žiadny, pretože ja som ešte nebol Big Boss. Konečne mi skoro 3 minúty. To si robíš srandu. Dobre, toto leave, to vôbec ma nezaujíma, je to. Takže hodíme si Rosie. 5x revant. Poďme, prosím, prosím. Rosie, nech som veľký za Rosie, prosím, nechcem byť veľký. Prečo ťa sedie si? Mňa to tak štve. Ľudia, napíšte mi, či toto je normálne. Dobre, musíme ju vyrašovať teraz, poďme, ja si chcem doplniť tú ultinu. Dobre, 25 sekúnd a ona skoro nič nemá zobraté. Lebo nám sa veľmi dobre skrýla, to aj to spravím, keď budem niekedy veľký, čož asi v živote nebudem. Dobre, 40 sekúnd a my sme nič nezobrali. To si nerobá ani srandu. Ona je tak dobrá v tomto, že sa vie skryť. Ultina a ideme do nej. Toto je výhoda Rosie, že si hodí ultinu a je skoro ako ten Big Boss. Proste Rosie je to fakt dobrá. Mám síce iba Power 2, niekto ma spektátuje, super, že uvidí zase moju prehru a nechcem prehrať ľudia, toto nebude prehra. Vám vravím, toto nebude žiadna prehra, pretože to Rosie konečne vidíme, ideme rovno za ňou. Ako je toto možné, vysvetlite? Ako je toto možné? To si nerob ani srandu s tou druhou turetou! Minúta 40, my sme to zase nezvládli, teraz niekoho trafí, zabiť to aj mňa, of course. Poď, prosím, nepíšte mi teraz, prosím, veď dúfam, že som si neadlokol druhýkrát ultinu, my sme to zase prehrali. Môžem mať takéto extrémne nešťastie? Toto není že no skill, toto je že nešťastie, oni trikrát po sebe dostali Jesse, prečo každý trápak hráva Jesse? Mám si aj ja pichnúť Jesse, aby som bol veľký? Podľa mňa hrať za väčšieho je o dosť ľahšie ako hrať za týchto maličkých. A my sme to zase dokázali prehrať. Mám ultinu, vyrašujem ju a zničíme ju. Toto je posledný krát. Tak to je fajn, tak to je mega fajn. Ultina, poď, nemám ju. Zapol som si, ale ma tak zabila. Neviete si predstaviť, ako teraz fungujú moje pocity a čo by som v tejto chvíli robil, keďže mi zase dali do 3 minút. Proste, ako je toto možné, tie sprosté Jesse, ja to tak nemám rád, už som to povedal veľakrát. Nemám rád Jesse. Ľudia, asi si piknem Jesse a idem si ju zahrať do tohto módu, pretože mi to stojí za to byť veľký. Čo tu s nami robí Rico, aká blbosť je piknúť Rika do Big Game. Posledný krát dávam za 5. Pokiaľ nedám teraz za 5, aký už musím byť laker a ako moc ma tá hra troli? Prosím, prosím, chcem byť veľký, prosím, chcem byť veľký, prosím, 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 veď hrám Big Game. Aspoň raz v živote chcem byť veľká Rosie, alebo veľké hocičo a teraz hrám akurát Rosie. Jasné, ale Bo, toto musíme vyhrať, toto bude zakončujúca hra proti Bovovi, to nemôže byť ťažké. Aké ťažké to asi môže byť proti Bovovi, no mega jednoduché, pretože Bo je úplne nestvorený na blízko, nestvorený iba na diaľku. A ja som napríklad na blízku, ja ho vyrašujem a hneď ho zabijem, tu nie je dobre. Počkaj, čo vy ho už máte, vy ste ho našli? Toto som sa nechal trošku oklamať, ježiš, ja som išiel tam, kde bola minulé tá Jesse a ten boss si nás obchádza. A teraz bráško zdochneš, toto nemáš žiadnu šancu proti nám, no dobre, tak si nás asi trošku zničil. Pohodička, 30 sekúnd a on má ešte celkom dosť HP, počúvajte, ja si zapnem ultinu a vyrašujem ho. Aha, takýmto spôsobom. Vidíte to, čo sa to teraz deje? Ďalšia ultina. Poď ďalšia ultina, bang, ničiť ho, kámo, tak toto bolo mega. Za koľko bude minúta a on bude mať 50% HP. Toto by sme mohli vyhrať, toto je určite veľká šanca na to, aby sme to vyhrali. Dobre, on má 58 HP. To je trošku nevýhoda, iba ja a tá druhá Rosie tu robíme toho veľa. Rosie to je taký ten novodobý kenstrik tejto hry, no tak ale wow, toto je trošku srabácké. Nezdrhaj pred nami stále, čo si tu pokakaný, tu máš ultinu moju. Myslím si, že jeden z nás to práve zomrela si to ty.
A možno aj ja, ale ne, ešte predtým ty. Ďalšia ultina, dobre. Ešte som si ju nedal tú ultinu. Prosím, že som si ju nedal, proste mi to seklo, nedal som si ju. Jo, nemám ju, takže ideme do toho. Musíme si ho obísť z druhej strany, pretože ho sa on vždycky proste iba uteká. Toto bude ofus, keď to dokáže. To bude ochl, poď. Teraz, teraz zdokneš, kámo. Teraz, počúvajte, 17% HP. Ďalšia ultina. Bo nemáš šancu, ešte som sa aj skrýl. Oh, poďme, poďte ľudia, prosím. Ja som ho tam tak dlho hitoval. Čo sa tu robí za Zriko? Prosím, ľudia, 9 sekúnd, 8 sekúnd, 7 sekúnd, poďte, 4, 3, jo, 5 sekúnd dokonca, takéto zakončenie. Wow, konečne takéto zakončenie, vyhrali sme prvýkrát Big Game 105 plus ďalších 25, to je mega veľa. Nemám žiadne tikety, ale ja by som si ešte dal jednu hru, chcem byť veľký, tak si otvoríme všetky čestky, máme ďalšie 2, tuto nič moc, tu dostaneme Bova, nejakú Shelly, Dvúl a tuto Dynamite, čiže toto je Nita. O, 5 gemov, ľudia, už máme tak veľa gemov. Dobre, a teraz si dáme poslednú hru za 5 a teraz sa budem modliť. Nech som veľký, prosím, toto je posledná hra, nech som veľký, prosím. Prečo? Táto hra ma trolí, mi proste nedovolí byť veľký, ale aspoň pre sebe nemám Jesse, to je jedna jediná výhoda, mám pre sebe Barleyho, čože neviem, čo je Barley, neviem, ja som ešte nevidel na takéto hovno, ale nie, proste Barley je podľa mňa úplne zlý na túto mapu. Sami uvidíte prečo. Vlastne nie je on až taký zlý, ak teda to pozerám. On je úplný papier. Barley je mega veľký papier, čiže my keď sa do toho pustíme všetci a hlavne keď ho konečne hitnem a nastakujem sa na multinu, tak to bude pecka. Toto čo bolo, Jin, prosím ťa, čo si tam vyhodil práve úplne zbytočne? Tú svoju ultinu. Počúvajte, ideme to vyrašovať a treba ho... Dobre, ako vidíme, tak on môže stále zdrhať a... neviem, to som ho ani raz. Prečo tak rýchly, vysvetlite? Čože? Ľudia, odhodlo vyzerá ťažšie ako... Wow! 50 sekúnd má 70% HP. Musíme ho zahľať asi do rohu, alebo ja neviem, ona iba zdrhá a hádže po nás tieto blbosti. No, konečne sme sa k nemu dostali napriamo. Ešte ultinu aktivujeme a asi mŕtvy Barley. 50% HP. Konečne sme ho dokázali nahitovať poriadne, len kvôli tomu, že som sa k nemu dostal. Že sme ho zahnali niekde do rohu, no do rohu, ku stene a tam sme ho vedeli zbombiť. Musíme mu ísť naproti vždycky, áno. Lebo on bude stále zdrhať a už som zistil jeho taktiku, som zistil, ako to funguje. Zapneme ultinu a už ho iba takto ničíme nádherne. Pekne, 33% HP a vždy keď sa k nemu do... Oh, wow, poďme! Wow, papier mu teraz mega zobrala svojou ultinou. Ľudia, my to zase vyhráme, my to vyhráme. Musíme mu ísť naproti, musíme ísť Barley mu naproti. Minúta 37, minúta 38, prosím, 20% HP, Barley, prosím, Piper, prosím, choď mu naproti. On si nás chce obísť, ale nezvládne to, pretože som tu ja, bek, oh, poď. Dobre, dokáže ma asi zničiť, ale predtým musím zobrať čo najviac. Prosím, tým, poďte, 5 sekúnd. 3 sekundy, jo, 3 sekundy dokonca. Ľudia, wow, dobre, zakončili sme to dvomi nádhernými hrami na konci. 3 sekundy dokonca a dvakrát po sebe sme dokázali vyhrať. Len kvôli taký úplný kúsoček. Otvoríme poslednú čestku, dúfam, že vypadne Leon. Nevadí, že nepadol Leon. Ak sa má toto trollové video z Big Game, kde ma tá hra proste trollila a nedovolila mi byť veľký, páčilo, dokonca sme vyhrali tie dve posledné hry, čo ste videli, to bola pecka. Majte sa mi tu pekne, píte veľa vody, dajte mi like, čaute.